V kultúrno-osvetovom centre Holíckeho zámku pokračovalo ďalšie rokovanie mestského zastupiteľstva. Dobrý deň, vážené pani poslankyne, páni poslanci, ctení hostia. Dovolte mi, aby som vás privítal na zasadnutí mestského zastupiteľstva. Prítomní boli všetci poslanci, ktorí jednomyselne schválili aj program zasadnutia. Že dávam hlasovať, kto je za takto predložený návrh programu. Prosím, hlasujme, kto je za. Ďakujem pekne. Je niekto proti? Zdržal sa. Konštatujem, že program sme schválili hlasmi všetkých 16 prítomných. Medzi hlavné body programu patrila voľba hlavného kontrolóra. Voľba sa mala uskutočniť ešte v roku 2020, ale kvôli pandémii bola posunutá až na tento rok. Na pozíciu hlavného kontrolóra sa prihlásilo a odovzdalo svoje žiadosti 6 kandidátov, z toho dvaja odstúpili ešte pred začiatkom konania zastupiteľstva. Počet doručených obálok s označením voľba hlavného kontrolóra neotvárať bolo 7. Všetky obálky obsahovali predpísaný obsah a nebola vyradená nejaká ponuka. Komisia konštatovala, že všetkých 6 kandidátov, a to pán bakalár Ivan Jurček, magistra Mária Lovecká, Tibor Gruber, Judr Hanna Vitásková, inžinier Roman Hrnčirík, inžinier Štefán Dufek, splnilo podmienky výzvy a navrhuje mestskému zastupiteľstvu v Holíči hlasovať o týchto kandidátoch. Voľba prebehla verejnou formou a v prvom kole dostali najviac hlasov poslanec Štefán Dufek a súčasná hlavná kontrolórka Hanna Vitásková. V druhom kole sa hlasovalo medzi týmito dvoma kandidátmi. Prosím, hlasujme, kto je za. Takže poslanci Bízek, Janošík, Kolár, Ševčík, Olivová, Horák, Bartošík a Dufek hlasujú za inžiniera Dufeka. Konštatujem, že v druhom kole získal kandidát inžinier Štefán Dufek 8 hlasov. Mestské zastupiteľstvo volí v druhom kole hlasovania na funkciu hlavného kontrolóra mesta Holíč doktorku Hannu Vitáskovú na funkčné obdobie 6 rokov od 14. mája 2022. Prosím, hlasujme, kto je za. Látalová, Hrušecký, Janečková, Králík, Ovečka, Štermenský, Ivan a Kepák. Konštatujem, že v druhom kole voľby na funkciu hlavného kontrolóra mesta Holíč obidvaja kandidáti, či inžinier Štefán Dufek a doktorka Hanna Vitásková, získali zhodne 8 hlasov. Keďže obidvaja kandidáti dostali rovnaký počet hlasov, podľa zákona sa malo rozhodnúť o novom kontrolórovi prostredníctvom žrebovania. Poslanec Peter Ovečka považoval takúto formu za nedôstojnú. Musím sa priznať, že voľba losom, respektíve žrebom, je pre mňa dehonestujúca, hlavne na takú funkciu závažnú, ako je obsadenie miesta hlavného kontrolóra. Myslím si, že žreb patrí do hazardných hier, ako je loto, športka a podobne, takže toto považujem za dehonestujúce a takéto voľby, ak dovolíte, ja sa nezúčastním. A dovolte mi opustiť rokovaciu sál. Po uvedenom príspevku sa aj ďalší poslanci rozhodli opustiť rokovaciu sálu. Zastupiteľstvo sa v tej chvíli stalo uznášania neschopným. Vážené pani poslankyne, páni poslanci, konštatujem, že ostalo prítomných 8 poslancov zo 16, čiže konštatujem, že zastupiteľstvo prestalo byť uznášania schopné a tým ukončujem dnešné rokovanie. Ďakujem pekne. Poslanci tak na tomto zastupiteľstve hlavného kontrolóra nezvolili a tak primátor Zdenko Čambal bude musieť znova zvolať nové zasadnutie, na ktorom by sa mala opäť uskutočniť voľba hlavného kontrolóra mesta.